Tak, ahojte priatelia. Ako už názov tohto videa napovedá, toho roku, teda 2025, som absolvoval trip po Turecku. Išiel som na tejto motorke Aprilia Touareg 660, lebo je to jedno z najľahších endúr do terénu a je to jedna z najvhodnejších na takéto cestovanie, si myslím, keď človek chce absolvovať nejaké terénne výjazdy, teda konkrétne TED, čo sú Trans-European Trails, pre niektorých, kto to nevedia. Po Turecku sú tam tisíce kilometrov jazdenia po horách. Turecko sa mi zdá veľmi vhodná destinácia, lebo Rumunsko, Balkán, neviem čo všetko už som absolvoval, bol som v Arménsku, Gruzínsku. Turecko je obrovská krajina, je tam množstvo pohorí, jazier, no ale aj cestovatelia po všelijakých pamiatkách si tam nájdu svoje, ale mňa predovšetkým zaujímali tie pohoria, lebo som si to pozrel na Google Earth. Sú tam také pohoria, kde sa dá jazdiť až do výšky 3400 metrov alebo 3360, čo ja som sa dostal najvyššie na nejakú horu, ale sú tam horské prejazdy okolo 3000 metrov, proste to sú pohoria už bez stromov, bez všetkého, s krásnym výhľadom. Takže preto som si zvolil Turecko. Samozrejme, že som ho nestihol celé pojazdiť, lebo je to obrovská krajina a aby to človek celé prešiel, tak by na to potreboval nie jednu sezónu, nie 2 sezóny a možno ani nie 10 sezón. Celkovo som najazdil okolo 10 000 kilometrov, na cestách som bol 3 týždne, spal som väčšinou v hoteloch od 30 do 60 eur, 3-krát som spal aj v stane. Dole som išiel po diaľniciach cez Maďarsko, Srbsko, Bulharsko, v Turecku po diaľnici až niekam 200-300 kilometrov za Ankaru. A môj trip, ten ozajstný trip, som vlastne začínal v takom dosť známom mieste Kemali, to je mesto, a je tam prameň Eufratu. A ide sa tam proste cez takú sústavu tunelov, čo bolo celkom zaujímavé, ale pre mňa, nie tak až pre mňa. Tie tunely sú vytesané v skalách, sú neosvetlené, samozrejme bez asfaltu. Pozitívne na tom bolo to, že tam neboli žiadni turisti. Celou tou sústavou tunelov, jak som prechádzal, tak som stretol len 2 autá. Proste také niečo pre mňa, taká začínajúca divočina. Od tohto mesta Kemali som ďalej pokračoval do mesta Erzincan, kde som vlastne ostal 2 noci v hoteli a prvý deň nasledujúci som si urobil taký okruh, južný okruh okolo mesta. Som našiel také údolie, ktoré plynule stúpalo až do výšky 3000 metrov, zakončilo sa to planinou a na konci tej planiny bola zjazdovka, teda lyžiarske stredisko, a z tohto lyžiarskeho strediska som sa všelijakými spôsobmi po zjazdovkách, po obslužných komunikáciách dostal naspäť dole do hotela. Mesto Erzincan má 100 000 obyvateľov, je vo výške 1185 metrov a najvyšší kopec v tom pohorí, kadiaľ som teda išiel, odkiaľ som schádzal dole, kde je to lyžiarske stredisko, sa volá Akbaba Tepesi, je vo výške 3463 metrov nad morom. No, na druhý deň už som odišiel z tohto mesta Erzincan a pokračoval som ďalej na východ, teda takým severovýchodným smerom som sa vydal. Išiel som pod horu Kesisdagi, ktorá je vo výške 3549 metrov a tesne pod vrcholom je sústava jazier, alebo respektíve takých horských plies, ktoré vznikli vlastne topením snehu, tak ako u nás máme hociaké Popradské pleso alebo Batizovské plesa, tak tam isto bolo tá sústava tých jazier, to boli vlastne plesá, takže bolo to takde tesne pod vrcholom, čo aj uvidíte na videu. Pozitívum
na tomto bolo to, že cestou hore, cestou dole, ani tam som nestretol ani jedného turistu, proste nebolo tam nikoho, absolútne som tam bol sám. Keď som zišiel od týchto plies, tak som pokračoval ďalej po všelijakých spevnených, nespevnených cestách, až prišiel večer a dostal som sa ku takému krásnemu jazeru. Volá sa to Kat Baraj, alebo Kat Baráž, alebo niečo také. Obrovská vodná plocha, tam som ostal na noc. Bolo to krásne, čarovné miesto. Veľmi som si tam to užíval, tú samotu. Zase tam nebolo nikoho. Kde v diaľke som len videl nejaké ovce alebo kravy, čo sa tam pásli, ale bola to nádhera. Tak, vážený, je streda 16. júla. Ja som vyrazil z mesta Erzincan, kde som sa rozhodol zostať ďalšiu noc, lebo na dneska hlásia búrky a nerád by som niekde ostal zavesený v búrke medzi bleskami. Takže idem vyskúšať prejsť cez tento horský hrebeň, ktorý je vysoký nad 3000 metrov. Tak uvidíme, jak sa mi to podarí. Skúsim urobiť takú okľuku a vrátiť sa naspäť do mesta Erzincan. Celý okruh bude mať takých 60-70 kilometrov a práve schádzam z asfaltky cez nejakú dedinu a budem stúpať. Takže prechádzam korytom tej rieky, ktorá teraz je samozrejme z nej iba potôčik, ale sú tu dáke stopy, takže to zrejme niekam vedie. Stále to není ono, lebo na hoteli som zhodil horný kufor, aj zadný vak, čo je na zadnom sedadle, ale keďže som bol lenivý, nechal som si bočné vaky, takže mám takých 10-15 kg stále naložených. Ajajajajaj. Tak toto je not so easy. Tak, priatelia, zase som v dáke riti makovej. Idem cez riečište, kde je veľmi, ale veľmi zlý povrch. Voľné kamene a potok je niekde vedľa, respektíve rieka. Je to tu brutálne, no len pohľad hore. Tak tu by si alpinisti vychutnali toto. Tak vyschnutý potok som prekonal celkom úspešne a pokračujem ďalej. Aha, ešte ďalšie vyschnuté potoky ma čakajú. Ináč prekonal som už dve. Tam, kde je udupaný ten kameň, tam je to v pohode, ale tam, kde je voľný kameň, to je jedna katastrofa. Idem cez spojku a nohy ťahám po zemi. Nie som ja taký borec, že tu preletím ako Chris Birch 50-kou alebo 100-kou. Opa! Ale kde je spevnená šotolina, tak idem 50-60. Len tu na to bohužiaľ nejde. Nemám ja tu za sebou tým opravárov, sanitky ani vrtuľník ako Chris Birch. Church Birch, jak ho po niektorí volajú. No, ale neviem, nevidím to ružovo. Či ja sa tam dostanem, kde chcem, lebo to čím ďalej, tým je to horšie.
Stadiaľ z toho kaňonu som prišiel. A tuto po tejto ceste som sa tu vyšplhal. A tadiaľ to pokračujem ďalej. A dúfam, že na konci tejto planiny bude nejaký normálny zjazd a nie zabiják. Tak, vážený, toto je nádhera. Neviem, v akej som výške, počítam tak okolo 2000 metre, keď kde zastanem, pozriem na vrstevnici, ktoré sú na Maps.me a oznámim to. Ináč bol to brutálne ťažký výstup, serpentíny vo voľných skalách, takže asi som mal veľké šťastie, že som tu nešiel včera, lebo som tu zabudol odbočiť a ostal som v hoteli. Až dneska ráno som si všimol, že som vynechal tento úsek. S plnou bagážou asi by som to nedal. A ešte včera boli extrémne horúčavy a ja večer som už bol unavený. Teraz je tu aktuálne 27 stupňov. No len mne je tak horúco, lebo aj motorke, lebo ventilátor beží na plné gule a ja sa tu trápim s týmto terénom. Vidím, že ma zase čaká nejaké riečište, z čoho som nekonečne nadšený. A tam ďalej vidím cestu, až celkom hore. Ináč na tvrdej šotoline mi motorka brutálne pláve skrz tie spustené gumy. Vyzerá to na nejaké sedlo, tak uvidíme, čo bude hore. Olala, Plitvické jazerá. Tak v tejto močke by som sa určite nekúpal. Chodia tu ovce srať, šťať. Na Slovensku by z toho urobili ochranári nenormálne chránené pleso a ešte by ho aj plotom obkolesili. Tak, vážený, vyzerá to na finále, lebo tam z lúky som videl, že už som nevidel žiadny ďalší kopec. Ináč takto si ja predstavujem offroadenie, nie kolo komína, kolo mesta brblať sa v blate, podľa toho, či naprší raz vo väčšom, raz v menšom, ale vyraziť na miesta, kde som ešte nebol. A samozrejme s dobrým výhľadom. Terén si človek nevybere. Asi mi zase vypadla fľaša do riti s vodou. Musím sa pozrieť. No jasné, tam ju vidím. Takže žiadne klesanie sa bohužiaľ nekoná. A idem po planine, ktorej nevidím koniec. Ale našťastie mám so sebou stan, spacák. Vlkov, medvede som tu nevidel. Takže tu aj prenocujem. Akurát, že ma chytí búrka. Tak moje predpoklady sa nesplnili a zase idem hore kopcom. Len už sa fakt musím ponáhľať, lebo už všade okolo sú čierne mraky. A predpoveď sa určite naplní. Jo, zase serpentína hore kopcom do riti. Toto tak nemám rád, toto túrovanie motorky cez spojku. Dáme dvoječku.
musíme trošku pridať do kroku, keď sa chceme živí vrátiť domov. Tak, teraz skúsime serpentínku po stojačky. No, celkom to šlo. Ale tá búrka ma asi neminie, lebo tam je taká čierňava za kopcom. Takže vrcholové video. Vyzerá to tak, že už budem iba klesať. Toto je naozajstný vrchol. Tam dole podo mnou, kde ďaleko, je mesto Erzincan. A tuto aktuálne začína pršať. Takže prášim dole. Takže situácia je nasledovná. Trčím pod konečnou lanovky. Čakám, kým prestane pršať a hrmieť. Z tej strany sa to už asi vyjasňuje. Zavaril som si kávičku. 3 v 1. Toto je moje obedové menu. Dajnesky Gore-Texové premokli, keď som prechádzal cez Brody. Motorečka takisto čaká, kým prestane pršať. Vypijem kávu, dám si dáku dažďovku na seba a idem dole do hotelíka v meste Erzincan. Tak, priatelia moji, búrka prešla a mne sa dole ešte nechce ísť. Tam dole je asi vodná nádrž na zasnežovanie. Ja som tu vyšiel na akýsi taký kopček. Prišiel som tam z hora, zdakadiaľ, z toho záseku, kde je sneh. Tam je konečná lanovka, konečná stanica lanovky, tam som vyčkal dážď. Tu je nejaká kóta. A samozrejme, ja som sa tu musel vytrepať na mojej motorke. Ktorá sa nachádza tamto. A keďže v pozadí hrmí, vyzerá to, že ide ďalšia búrka, tak radšej padám dole. Tak toto je východzia stanica lanovky. Tam sú chatky. Tu je akýsi krytý vlek. A to asi pre detváky. Tam stojí moja motorka. Radšej som ju odstavil na parkovisko, lebo bol tu nejaký policajt a len tak čumel, že skadiaľ ja som to došiel. Stavia sa tu. Tam je nejaká reštika. A tu je zavlažovacia nádrž. Asi pre zasnežovanie. Samozrejme s vodotryskom. A ja som prišiel tam z toho záseku. Skúsime to priblížiť. No, už neviem, že z ktorého záseku, kde bol sneh. Z výšky okolo 3200 metrov. Tak, priatelia, je štvrtok 16. júla 2025, je aktuálne 8 hodín 19 minút. Teplota 18 stupňov. Ja som vyrazil z mesta Erzincan na sever do
do pohoria Kesis Dagi. Kesis Dagi je nad 3000 metrov, neviem, okolo 3400 a vo výške 3000 metrov sa nachádzajú nejaké horské plesá. Tak sa tam teda idem pozrieť. Tak toto je proste nádhera. Akurát, že tá GoPro kamera to veľmi zmenšuje. Tak, dobro došli, pánové. Tu sa končí cesta. Tu je to prvé horské pleso, ale predpokladám, že tam hore bude ďalšie, takže idem sa tam vyštverať. Toto je asi tá dolina. Dole mi povedali robotníci, že to je dolina 7 jazier, ale nie som si istý, lebo pochybujem, že už daktorý z nich tu dakedy bol. Prišiel som odtiaľ z dola, prekonal som niekoľkokrát horskú rieku, ktorá vyteká z týchto jazier. Tam vidno moju cestu. Nestretol som tu samozrejme žiadne auto, nebola tu ani žiadna šípka, že tu treba ísť. Takže, a nie sú tu ani žiadne stopy civilizácie. Som tu úplne sám, čo sa v Tatrách alebo v Alpách nemôže stať. Teraz idem vyšlapať tam hore a urobím stadiaľ nejaké pekné fotky. Tak, priatelia, skoro som dušu vypustil. Asi hodinu som šlapal, lebo ten prvý schod, tam nebolo žiadne pleso. Teraz som konečne dorazil k druhému plesu a ďalej už neidem. Je ich tu viacej, ale toto stačí, toľkoto turistiky pre dnešok. Je to tu nádhera. Tu netreba žiadne značkované turistické trasy, žiadne ploty, človek si ide kde chce a robí si tu čo chce. Toto je proste sloboda. Toto jazero je proste obrovské. Ja sa nachádzam na tomto poloostrove a ďalej jazero pokračuje až tam. Za tými stromami je môj kemping. Keď som zbadal toto jazero z cesty, hneď som vedel, že tu musím ostať na noc. Tak vážení, dosť bolo vylihovania po hoteloch. Dnešnú noc strávim tu pri tomto jazere. Dobré ráno všetkým. Je piatok 18. júla 2025, 5 hodín ráno, práve mi tu zasvietilo slnko na stan, takže som vyliezol vonku a idem sa pomaličky baliť. Tak vážení, opúšťam môj poloostrov. To, čo vidíte tu pred nami, to je cintorín. A celú dobu, čo som tu strávil, som si náramne užil, rozmýšľal som o živote, aj o svojich predkoch, aj vlastne o tom, že každému z nás tu týkajú hodiny na tomto svete a je len na nás, kto a ako ich strávi. Takto ich strávi tak, že od celý svoj aktívny život len sa ženie za nejakými majetkami, aby mal čím viacej, aby zarábal peniaze. Ja zase už nechcem žiadne majetky. Ja si chcem užiť svoj život, ktorý ma ešte tu čaká. A tak si ho teda aj užívam po svojom.
A už dávno som prišiel na to, že šťastie to je otázka skromnosti. Daktorí ľudia sú šťastní, keď si kúpia toluen a prežijú s ním. Prežijú s 5 eurami, povedzme, celý týždeň. Dakto je šťastný, keď si kúpi motorku a vie si pojazdiť po zemi. Dakto je šťastný, keď má, čo ja viem, milióny na účte, a dakto ani s tým nie je spokojný. A kvôli tomu potom vznikajú vojny, dakto túži pomoci. Takže môj záver je, že šťastie, životné šťastie, to je otázka skromnosti. A každý by sa mal uspokojiť s tým, čo má, a s tým, čo dosiahol. Ja som s mojím životom úplne spokojný a dúfam, že ešte veľa pekných chvíľ je predo mnou.